A ja ťa chytím, polúbim a postískam a pritom si pre vesele zapískam. Zapískam na celú dedinu, jakú mám prekrásnu dievčinu. Ja ťa chytím, pomilujem, postískam a pritom si pre velice zapískam. Zapískam na celú dedinu, jakú mám šikovnú dievčinu. Ja ťa chytím, pomilujem, postískam a pritom si pre velice zavískam. Zavískam na celú dedinu, jakú mám šikovnú dievčinu. Aj takto sa zabávalo, ochutnávalo vínko a hlavne guláš, ktorý bol súčasťou 16. ročníka súťaže vo varení práve starohorského guláša. Zišli sa tu všetci, ktorí túto dobrotu pripravovali, pomáhali a spríjemnili si tak jedno sobotné popoludnie a večer. Stará Hora sa tak opäť raz rozvoňala gulášom. No recept nemám, recept mám len taký svoj, čo všetko čo tam čo ide, to je ako čalamada, takže všetko do toho ide, ako dlho, tak zo dve, zo tri hodiny. A je to hotové. Správny kuchár vie, čo robí. Ako si pomáhal ty? Ja väčšinou tak premiešam guláš a kontrolujem, aby bol v tej najlepšej kondícii. A ľúbiš guláš? Veľmi. Budeš ho jesť potom? No, určite. Všetci sme spoločne varili, tak ako zvykneme každý rok. Teraz skúšame baraní guláš. Keď chlapi svoje guláše dovarili, vzorky nosili do Hajlochu, vinného domčeka, kde sa tak postupne zhromažďovali vzorky určené na ochutnávanie pre degustačnú komisiu. Hodnotí sa vôňa, farba, uvarené meso, uvarené zemiaky, celkový dojem a chuť. Hodnotí sa systémom 1 až 5. Maximálny počet bodov pre jednu vzorku je 25. Po ochutnávke sa spočítali body, ktoré pridelili členovia degustačnej komisie jednotlivým gulášom. 6, 15, 18, 16, 20. Určilo sa tak prvé, druhé a tretie miesto. Ostatné guláše boli ocenené diplomom za účasť. Prečo sa na mňa pozeráš? Taký máš na to dôvod. A už si tap. Už si tap. Neverte. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vám oznámil vyhodnotenie 16. ročníka súťaže o starohorský guláš. Kým na Starej Hore sa varil chutný guláš, súťažilo sa, rozdávali sa diplomy a ceny, večer v obci bol spríjemnený v kultúrnom dome vystúpením donských kozákov. Vynikajúca nálada, úžasná atmosféra, skvelí ľudia. Už teraz sa všetci tešíme na ďalšie podujatia obce Maňa a aj na ďalší ročník súťaže vo varení starohorského guláša.